Znova sa otvára krídlo, čiže prichádza na rad solistka hre na klavíri. Je ňou Marie Tomčalová, žiačka 4. ročníka 2. stupňa, ktorá je z mojej triedy. Pracujeme spolu od jej predškolského veku, takže tiež je to žiačka, ktorá u nás strávila veľmi veľa rokov. A dnes nám predvedie nocturno cis mol Frederika Chopina.